Dnešný zápas bol veľmi ťažký pre nás. Po dlhej dobe sme sa stretli so superom, ktorý bol dobre organizovaný, dobre fyzicky pripravený. Bol to tým, ktorý poťahol jeden viac menej výnimočný hráč, ktorý skoroval podstatnú časť bodov, ale k nemu sa pridali aj ostatní hráči. Čo sa týka môjho družstva alebo nášho družstva, prvú polovicu zápasu sme zaspali, hrali sme ustrachane, dosť sme strácali lopty, zle sme bránili, hlavne toho kľúčového hráča. Lepšie to už bolo v druhom polčase, kedy sme sa začali približovať, ale individuálnymi chybami v obrane sme nedoviedli zápas do víťazného konca. Mali sme problém s útokom do zóny, keďže sme ho dosť netrénovali, respektíve skoro vôbec netrénovali, lebo v tejto kategórii sme nehrali s týmami, ktorí hrajú zónu, takže tam bol aj veľký problém, čo sa týka útoku. No, ako povedal tréner, začali sme zbrklo veľmi, my robili chyby v obrane či v útoku. Ako keby my sme sa zľakli, úplne nový super, ako ešte sme s ním nehrali veľa zápasov. Proste na konci sme už to nejak dobehli, takzvané, no. Keby sme neurobili toľko veľa chyb, mohol by vyzerať ten zápas trochu inak. Nech sa darí Handlovej a tešíme sa na ďalšie zápasy. Spišsku sme porazili o 5 bodov, v prvom polčase sme plnili trénerové pokyny. Po taktickej stránke sme hrali, tak ako hovoril, so pár výnimkami. Natiahli sme náskok na 15-17 bodov. V poslednej časti sme strácali v 6 paru a Spišska nás dotiahla na tých 5 bodov, ale podarilo sa nám to udržať. Ako povedal asistent trénera, dodržovali sme to, čo sme mali. Išli sme s nasadením od začiatku zápasu, sme robili to, čo sme plnili.